Dobre. No. Nemal si plný. Ty si povolil. Hej, ja neviem. Ty si povolil, necítiš to? Necítim ho, ja hej, držím počkaj. Šmíka, no. Viem, šmíka sa, lebo pozrel som sa. No teraz. Počkať. Otvor na plno. Čo si nevládzem. Zober si druhé kliešte. Poďte, nemám ruky. Hej, jasne. Strašne ťažko ide to plynové lánko, dve silné struny. Stále krúť. On sa handru nevidí. Počkaj, vieš čo ma napadlo? Takto? Takto. Dobre. Toto zvládneš ľahšie. Jasné. Zase mu dáme, daj plný. Dobre. A pridám iba milimetriček, je? Hej, len tak, chlpoček. Čo je horšie ako jedno delorto? Dve delorta. Dobre. Piatoček.